Na základe tejto skutočnosti potom máme uvedený príklad číslo. 15, kde je zadefinované, že spoločnosť eviduje v účtovníctve pohľadávku, ktorá je vymáhaná prostredníctvom súdu. Ide o pohľadávku v hodnote 10 000 eur. Súd pravoplatne rozhodol, že majetok dlžníka nepostačuje na úhradu výdavkov a odmenu správcu konkursnej podstaty. Spoločnosť neprilásila pohľadávku do konkurzu. Rozhodnutie bolo pravoplatné 15.5.2013. Spoločnosť sa dostala k tomuto rozhodnutiu a na základe tejto skutočnosti zúčtovala odpis pohľadávky vo výške 10 000 eur zápisom 546 voči 311. To znamená, že nebolo k predmetnej pohľadávke tvorená opravná položka. Z daňového hľadiska bude postupovať daňovník v súlade s paragrafom 19 odsek 2 písmena H1 bodu, pretože bol naplnený inštitút tohto ustanovenia paragrafu a pôjde o daňovo uznateľný odpis pohľadávky. V tomto prípade teda nemá povinnosť upravovať základ dane v podanom daňovom priznaní tak ako je zúčtovaný odpis pohľadávky v nákladoch, bude aj riadne súčasťou základu dane. V ďalšom príklade, príklade číslo 16, máme uvedené, že spoločnosť eviduje v účtovníctve pohľadávku, ktorá je vymáhaná rovnako prostredníctvom súdu. Ide o pohľadávku v hodnote 10 000 eur. Súd pravoplatne rozhodol, že spoločnosť bola zrušená ex officio a preto pozastavil vymáhanie tejto pohľadávky.